Zajac. Zajíc. Volá sa Imro. Nazdar, Imro, čo tu robíš? Nazdar, Vinco, ako sa máš? Ja ťa tu čakám. Ty ma tu čakáš? To som ráda. Čo, ideme spolu na pivečko, alebo na kávičko, alebo o čo ide? Vieš, my máme zajaci taký malý problém. Vy máte problém? Už aj zajace? No a ako by som ti mohol ja pomôcť tým problémom? No, je to také, vieš, musím ti povedať, že vlastne povieme ti to spolu s mojim bratom Vladom. A ty niekde, no, hej tam, za kameňom. Za kameňom? Aha, tu je. No tak, ahoj, Vlado a Imro. Ahoj! No a teraz... Víš, to sú vychovaní diváci, čo? To sú Češi. Bacha na nich, ty si nás raz kúpil. Ahoj! Ahoj! No, tak chalani, teraz mi musíte rýchlo povedať, čo to vlastne máte vy dvaja za problém. No, my sme tento rok mali zorganizovať na našej čistinke, to je palovky, jo? Neboli niečo podobné. Mali sme zorganizovať stretnutie európskych zajacov. Fíha, a podarilo sa vám to? Jaj, veď to podarilo. No a potom, kde je ten problém? No lenže zajac, ktorý mal prísť s kapelou a hrať pesničky, neprišiel. No tak to je smola. A hovorím, na palovku nie je elektrina, to znamená, chalani, magneťák to nevyrieši. Ani žiadne CDčko. Čo budete robiť? No preto sme prišli za tebou. Ty si muzikant, poď nám zahrať. Ale počkajte, veď ja idem teraz z roboty, zo služby, ja predsa nemôžem teraz hrať a vôbec, čo by som vám tam hral? No, také do skoku. My máme taký zajačí tanec a tak skáčeme na ňu a my by sme potrebovali, aby si nám niečo pekné zahral. Vieš? No, to viem, ale... A čo tam budeme jesť a piť, mi povedzte? No, mrkvu. Mrkvu? Celý večer budeme jesť mrkvu? No nie, my máme mrkvový džús, potom máme mrkvový guláš, mrkvové koblihy, potom máme mrkvový, no pálenku mrkvovicu a potom ti zabalíme nejakú mrkvu. No, dúfam, že bude strúhaná, lebo ja strúhanú mrkvu s citroníkom a troškou cukru mám veľmi rád. To poznáte. Fuj, to som jedol v škôlke, to bolo hrozné. Furt nám to strkali miesto nejakého kompótu. No, dobre, chalani, ja sa prispôsobím, tak ma tam zavedte, kde to vlastne máte. A tak ma tie zajace odviedli k ním na ten palov. Predstavte si, tam bolo 24 zajacov. A tých 24 zajacov tam sedelo a čakalo. Urobte zajace. Ako robí zajace? Jeden bol z Austrálie a mal spadnuté uši. A furt si zahadzoval za hlavu. Bol celý bielý. Potom tam bol, predstavte si, maďarský zajac. Ten bol celý taký zvláštny, stále hovoril. Poľský zajac hovoril. No a český zajac, ten práve spal. No a tak som sa tam teda uklonil a vtedy mi ten austrálsky zajac strčil do ruky toto. Ja som to síce nepoznal, ale vy asi viete, čo to je. To zní. To chodíte na Mohelnický dostavník a poviete, že toto sú husle? Poviem aligátorovi, že nech vám dá dvojité stupne. Buď bylo to moje kafe silný dnes, alebo slabý.
No, v každom prípade sa to volá ukulele. Aj sa to tam drží. A povedali mi, že hraj. No ale keď to vidíte prvýkrát v živote, že? A myslíte si, že je to bas-gitara, a sú to ukulele, alebo si myslíte, že je to, alebo husle, no to by sa možno dalo, len toto tu ťažko s tým slákom, keď to nemá ten ohyb, že? Ale tak som si povedal, že to skúsim, že my Slováci sa prispôsobíme všade a všetkému, že? Koľký nás žijú v Prahe, že? A ešte koľký budú. A tak som skúsil. Ide poštár, ide cestou, nesie brašnu plnú listov, trieli v čiapke na bicykli, asi sme si na to zvykli, hej, v čiapke poštárskej. Nevadí, že nevieš písať, nakresliť, to dá sa čítať, v Afrike aj v Austrálii, čo nakreslíš, pochopili, hej, v čiapke poštárskej.